roku 1998 sa Žarnovica dočkala vytúženého cestného obchvatu. Bol to jeden obojsmerný jazdný pruh, dlhý 5,2 km a postavený bol približne za 800 miliónov korún. V roku 2008 Národná diaľničná spoločnosť spúšťala stavbu rýchlostná komunikácia R1 a konkrétne úsek od Žarnovice po Šášovské Podhradie. 26. februára 2008 bol poklepaný základný kameň a tým sa začala stavba prvej etapy tohoto úseku. Táto prvá etapa zahrňala rozšírenie nášho obchvatu o ďalší jazdný pruh a končila za obcou Ladomerská Vieska. Pri slávnostnom akte bola aj televízia Panoráma, a tak vám dnes môžeme ponúknuť záznam z tejto udalosti. Na rýchlostnej komunikácii R1 z Bratislavy do Banskej Bystrice chýbali začiatkom roka 2008 dva úseky, a to z Nitry po Tekovské Nemce a zo Žarnovice po Šášovské Podhradie. Náš filmový záznam predstavuje začiatok výstavby toho druhého úseku, konkrétne jeho prvej časti zo Žarnovice po Lehvotku pod Brehmi. Stavbu projektovala spoločnosť Dopravoprojekt Bratislava a realizovalo ju združenie zložené zo spoločnosti Stavba silnic a železnic Praha a z košickej dcérskej firmy nadnárodného koncernu Eurovia. Prvá etapa stavby, teda tento konkrétny úsek, jeho časť v dĺžke 9,7 km, je vedená skoro celá po násypoch. Obsahuje 10 mostov, lávku do Lukavice, dve mimoúrovňové križovatky, 11 odlučovačov ropných látok, protihlukové steny v dĺžke 6,5 km a preložku koryta Hrona pri dolnej časti Žarnovice v dĺžke 0,5 km. Stavať sa začalo v marci 2008, k odovzdaniu do užívania došlo 19. novembra 2009. Náklady na stavbu dosiahli výšku necelých 52 milióna eur. Druhá etapa od Lehvotky pod Brehmi po Šášovské Podhradie, dlhá 8,4 km, bola daná do užívania v januári 2011. Vážení prítomní, predovšetkým pán štátny tajomník Mojš, som veľmi rád, že môžem pri tejto príležitosti vystúpiť. Je to príležitosť zahájenia stavby prvého úseku rýchlostnej cesty R1 Žarnovica Šášovské Podhradie. Na úseku diaľnice od Bratislavy po Trnavu a od Trnavy po Banskú Bystricu máme zatiaľ dve medzery štvorpruhu. Prvý úsek je pripravovaný ako pre PPP. Je to úsek Nitra Tekovské Nemce a druhý úsek rozdelený na dve časti je tento úsek Žarnovica a Šašovské Podhradie. 40 v Novej Bani, 40 v Žarnovici. Pred nami na tomto úseku máme obísť. 2010, keď pôjdete na lyžovačku do Nadonovali, tak už by ste mali ísť snáď po novom úseku rýchlostnej cesty R1. Ja by som poprosil druhého zástupcu investora, konkrétne štátneho tajomníka Ministerstva dopravy Slovenskej republiky, pána Milana Mojša, o krátky príhovor. Vážené dámy, vážení páni, vláda Slovenskej republiky v programovom vyhlásení deklarovala zreteľný záujem urýchliť výstavbu nadradenej dopravnej infraštruktúry. Naším zámerom je dosiahnuť rovnomerný ekonomický rozvoj regiónov a jedným z prostriedkov na dosiahnutie tohto cieľa je celoplošné pokrytie územia Slovenska sieťou kvalitných diaľnic a rýchlostných ciest. Konštatovať, že sa začína práca na ďalšom mimoriadne exponovanom úseku. Druhá etapa bude Lehvotka pod Brehmi, Šašovské Podhradie o dĺžke 8372 metrov.
Ďakujem štátnemu tajomníkovi ministerstva dopravy pánovi Mojšovi. A teraz by som rád pozval zástupcov miestnej samosprávy a dotknutých miest, primátorov Žarnovice. Začneme symbolicky, stavba začína od Žarnovice. Poprosím pána primátora Kamila Danka. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vážení prítomní. Dovolte mi tiež pár slovami sa vám prihovoriť pri tejto významnej udalosti, ktorá je veľmi pozorne sledovaná a dnes už aj veľmi pozitívne hodnotená zo strany obyvateľov. Verte mi, viem, čo hovorím, pretože s nimi tu žijem a žijeme spoločne v tomto regióne aj s ostatnými zástupcami samosprávy, ktorí sú tu prítomní a môžu mi to potvrdiť. Kvalitná infraštruktúra je v podstate veľmi dôležitým signálom pre potenciálnych investorov, ktorých v tomto regióne skutočne veľmi potrebujeme, pretože momentálne sa nachádzame v stave, keď podľa všetkých štatistických údajov patríme medzi regióny s najmenšími investíciami a samozrejme to je aj ďalší predpoklad ďalšieho ekonomického rozvoja, budúcnosti, kvality žitia a bývania našich obyvateľov, nášho mesta, ale aj prilahlých obcí a v podstate celého stredného Pohronia. Výstavby ďalšej časti, ktorá skvalitní úroveň života, bývania, ekonomického rozvoja tohto regiónu aj nášho mesta. A dovolte mi, aby som nakoniec svojho stručného príhovoru zaželal investorom a všetkým dodávateľom, všetkým zúčastneným na tejto stavbe, aby s takou radosťou, ako sme sa dnes a eufóriou tu zišli, aby sme sa zišli pri odovzdávaní tejto stavby do užívania prospech nás všetkých celého regiónu. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť. Žarnovica už má vlastne diaľničný obchvat, kdežto Žiar nad Hronom na to ešte len čaká. A preto by som poprosil pána primátora Ivana Černaja, pána primátora Žiaru nad Hronom, aby nám v krátkosti povedal, čo pre Žiar nad Hronom bude znamenať dokončenie tejto cesty. Myslím si, že je určite veľmi symbolické, že práve tu na tomto mieste sa prihováral pán primátor Žarnovice a prihováram sa ja ako primátor Žiaru, kde my dvaja symbolizujeme, a ja si dovolím povedať, jeden z najkritickejších úsekov, úsek Žarnovica, časť Žiar nad Hronom, Šašovské Podhradie. Najkritickejší možno ani nie z dôvodu bezpečnosti, ale najkritickejší a zároveň aj najznámejší, i keď bolo tu povedané, že nie je to mediálne tak zaujímavý úsek, ako treba v Bratislave, ale za posledných 5 rokov o tomto úseku sa toho popísalo naozaj, naozaj veľmi veľa. Táto cesta je stavaná vo veľmi náročnom profile, takže o tom, ako sa pripravoval projekt, nám, dúfam, príde pohovoriť v krátkosti predseda predstavenstva generálny riaditeľ spoločnosti Dopravoprojekt Bratislava, pán Gabriel Kockáš. Konečne začnem tým, nastal deň, kedy už môžeme fázu projektovej prípravy naozaj ukončiť, zaknihovať, zaarchivovať a nastupuje čas realizácie toho, čo sme už začali veľmi dávno. Celý proces projektovej prípravy naozaj bol veľmi zložitý, pretože keď sa vrátime trošku do histórie, prvýkrát sme sa s týmto projektom dopravoprojekte začali zaoberať už v 90. rokoch minulého storočia, keď to takto poviem. Zo strany investora a zo strany projektanta na stranu zhotoviteľa, ako už hovoril, víťazom sa stalo konzorcium R1 SSŽ Eurovia, takže rád by som poprosil zástupcu konzorcia generálneho riaditeľa spoločnosti stavby silnic a železnic Praha Martina Borovku, aby nám prezradil, či skutočne budeme okolo hliníku nad Hronom jazdiť po diaľnici v roku 2010. Vážené dámy, vážení pánové, vážení pane štátny tajemníku, ja jsem velmi rád, že československá skupina stavby silnic a železnic se stala vítězem v tomto tendri na výstavbu komunikace R1, zde včetně své slovenské partnerské společnosti, dceřiné společnosti a členů koncernu Eurovia Cesty.
Myslím si, že pro Národní dálniční společnost nejsme partnerem neznámým. Naše sdružení je již zhotovitelem dálnice pod Tatrami, dálnice D1, Mengusovce, Janovce, třetí stavba. A naše dceřiná společnost, člen našeho koncernu Eurovia Cesty zde na Slovensku, zaměstnává asi 900 lidí. Já si osobně myslím, že úspěch takto významného dopravně inženýrského projektu je v partnerství. Je to partnerství mezi investorem, projektantem, dodavatelem, místní a státní samosprávou a já přeju týmu, který na tomto stavbě bude působit, aby toto partnerství fungovalo. Dámy a pánové, závěrem mě dovolte, abych vás za 730 dní, což je termín uvedený ve smlouvě o dílo, mohl pozvat na slavnostní přestřižení pásky, uvedení této krásné stavby v tomto krásném kraji do provozu. Děkuji. Aby se takisto ujali náradia a slavnostně zahájili stavbu rýchlostnej cesty R1 v úseku Žarnovica Šášovské Podhradie, prvá etapa. A novinári sú pripravení, kamery a fotoaparáty nastavené.